Svätý Izak Sýrsky hovorí o ovoci, ktoré prináša čisté svedomie. Hovorí, dobré srdce radostne prelieva slzy v modlitbe. Dar slz svätí otcovia považujú za prvý, ktorý prichádza po začiatku duchovného zápasu. Odvrátenie sa od hriechu a pokánie prinášajú čistotu svedomia, ktoré takto nadobúda schopnosť zretelnejšie vnímať našu chudobu pred Pánom. To spôsobuje skrušenosť duše a slzy ľútosti, čo ešte plnšie očisťuje naše srdce a prehlbuje život modlitby. Otupené svedomie nie je schopné vyvolať takú skrušenosť srdca, ktorá by viedla k hlbokej modlitbe. Abba Pomen povedal, kto si praje očistiť svoje previnenia, očisťuje ich svojimi slzami. A kto si praje dosiahnuť čnosti, dosahuje ich slzami, pretože plač a nariekanie je cestou, ktorú nám dáva písmo a otcovia. Skutočne nie je žiadnej inej cesty. Slzy vychádzajú zo skrušeného srdca. Je to stav bolesti duše, ktorá sa pravdivo vidí vo svojej nahote a chudobe. Je to aj zároveň stav, kedy intenzívnejšie vníma Pánovu blízkosť a má nádej na svoje uzdravenie. Svätý Izak zachytáva súčasné jestvovanie týchto protikladných stavov v srdci slovami. Dobré srdce radostne prelieva slzy v modlitbe.